štvrtok ráno útočíme na hoverov. Ideme len na ľahko. Dostávame inštrukcie a každý prispieva 10 hrivnami na alkoholizmus ukrajinskej byrokracie. Ja som sa tešil, že natočím taký spot, že tak tento bicykel sa ani raz nepokazil, ale trhla sa mi reťaz. Okrem zlej techniky prehadzovania to svedčí o mojej obdivuhodnej sile. Nenechávam sa zahambiť a o chvíľu lámem prevodník. To je super porucha, lebo tá sa nedá opraviť. Kolečka Co ďalší? A zvyšok je možno tu. Je to prevodník číslo 1. A ešte pešo sme išli hore na Overlu do Píry, tu sme išli pešo 7 km. Určite to bolo viac. A u vás sme nestopili. Ujebol Scooby. Pod hornou hranicou lesa sme ukryli bajky a pokračovali pešo. Máme aj kolegov, ktorí idú ukrajinským štýlom. Na úaze sa vyviezli pokiaľ sa to dalo, čo je po kosodrevinu, a prešli sa pol hodinku na vrchol. Cesty bývajú krásne, či už preto, že vedú k cieľu, alebo samé sú cieľom. Mlistý, veterný a chladný vrch Hoverla by pre nás nemal zmysel, keby k nemu neviedli zážitky našich kilometrov. Nedajú sa všetky slovami opísať, ba ani si ich len nezapamätáme dopodrobna, ale ako si v nás ostanú. Hoverla je síce cieľom, ale nie je koncom cesty. Ani náhodou nie koncom dobrodružstva. Vieš, už to nie je nejako skrachovaný trip. Je také talianské. Nie, že sa tam budeš dať čo to neviem. Nič vyššie položené. Nie, hore. Ukrajina. No. A už sme tu, už sme teda aj pod tým trochu, lebo tam fúka vietor. Jak svinia. Otázoláce z Cebova. Ďaleko v Abespackých skalách svište balia do fólie. Kvas. A to pre šťastie. To je podkova pre šťastie, Junge. Ale ty vole, lodičky by som tu nenechal, to je šupa, kúkaj tu.
Všade poprivezované. Ty veľa. Bože, aké hnusné masné sú. Mámo. Kúkaj, aké kvalitné. Kúkaj, aké kvalitné. Kúkaj, aké doplecené. Si budú myslieť, že to devočky dá, aké to bolo. A už som ostrihaný! Bláznivá ženská. Tak v práne to pripni. Je to pre ne pripnuté, ale keby sme mali klinec, myslím, že to bolo ešte. Počasie láka na zostup. Klobásu som zabudol dole v stodole a ukrajinské salko, čo sme včera kúpili, je po záruke. Takže hor sa dole, vlastne dol sa. Poďme, lebo poďme. Матінко рідная, чом тебе нема, чом тебе нема. Zjazd bol riadna vytriasačka. Hoverla siahla aj na môj bike. Rovno to neskúšam, aby sa to neodlomilo. Veď jazdiť sa dá. Rozlúčili sme sa s hostiteľmi, vzali si batožinu a vypili kávu, ktorú nám stihli doniesť prvú, než sme sa pustili na rumunské hranice. Zastavili sme sa v obchode u pani predavačky, čo nám včera predala 4 kg masla za cenu kila. Za chvíľu pochopila, o čo mi ide. Domáci spozorneli a atmosféra schustla. 25 grína za 250 gramov. Ja to by viesla. A keby ste tu rachovali, tak jak by vyšlo? Ja to by vyrachowała. Wyrachowała to by. Ale nečestne. Nečestne? Nečestne. Nečestne prekazuj. Ja mám ročník, to čo chceš? Tu domácich tak berete o peniaze. Hodina pred polnocou a my sa bicyklujeme pri igelitke so spacákom s ukrajinsko-rumunskou hranicou v ruke. Mali sme už nocľah pri opustenej usadlosti v lese, ale vyrušil nás pitý Buzik. Pár kilometrov ďalej. Što vy zdесь делаете? Jest u vás pašport? Bola to ukrajinská pohraničná hliadka. Вставайте, ходите спрятать sa v dom. Tak tu sme dneska spali. A sme radi, že sme vôbec kde spali. Máme všetko normálne. Jak sa sťahujú. Som zdravotník. Toto je zdravotník. Ale nešlo by to s akýmkoľvek iným šparátkom. Čo už myslel som, že to bude luxusné. Luxusné to bohužiaľ nie je. Nasledujúceho dňa sme prekročili hranice a vošli do rumunského mesta plného aut a reklám, tak ako u nás. Boli sme zvedaví aj na starú tvár Rumunska. Vyrezávané brány, tetušky predávajúce huby popri ceste, cigánov s vyziabnutými koňmi, voľský záprach a tak sme si do Bajamare vybrali dlhšiu cestu. Cez vrchy aj ďalej od pohraničia, aby sa vyselektovali ukrajinské vplyvy. Bol to nekonečný stupak dedinami a lesmi a smerom hore to nemalo konca, iba kraja. Máre, ešte 28 km a stále do kopca. A stále je to márne. Na sedle v trošku chránenej krajinnej oblasti sme v hladovom delíriu rozložili oheň a spravili, čo bolo treba.